Dobrý deň, milí videoworkshopanti. Dnes sa presunieme už do doktorandského štúdia Vysokej školy žonglovania spolu s našimi štyroma mačkami. Dnes sa, keďže ste sa už naučili žonglovať a viete kaskádu, dnes sa budeme venovať našim prvým žonglérským trikom, takým základným. Takže toto je kaskáda, ktorú sme sa už naučili. Loptičky nehačem spredu, loptičky hačem znútra, ruky držím dole a neutíkam s nimi hore. Oči hore, ruky dole. A prvý trik sa volá reverzná kaskáda. To znamená, že loptičky hačem stále v kaskáde pravá, ľava, pravá, ľava, pravá, ľava, ale nevyhadzujem ich zvnútra, hop, hop, ale zvonku. Toto je cieľ, ku ktorému sa chceme dostať. K nemu sa dostaneme tak, že si sem tam hodíme loptičku napríklad pravou rukou zvonku. Jupi! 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 Keď nám to ide, tak skúsime ľavú ruku. Opa! A keď nám ide aj pravá sem tam, aj ľavá sem tam, tak skúsime napríklad niekoľko, napríklad, že 3 hody zvonku za sebou. 1, 2, 3. A tak ďalej, tak ďalej. Až sa dopracujeme k tomuto. K reverznej kaskáde. Vidíme sa na budúce, budeme sa učiť tenis, polovičnú sprchu. A to hádam aj stačí.